Toto sú inteligentné hodinky od Apple za približne 300 eur. No rozmýšľali ste niekedy nad tým, či by som vedel inteligentné hodinky s podobnými funkciami kúpiť aj za 10 centov. Nachádzame sa znova na AliExpresse, keď si dám do vyhľadávania hodinky a následne tak si ich zoradím od tých najlacnejších, tak môžete vidieť, že sa tu dajú kúpiť hodinky aj za 1 cent, ale tieto hodinky proste sú také obyčajné. No a preto ma napadlo, že ja by som chcel inteligentné hodinky čo najlacnejšie, aké nájdem. Ako pozerám, tak je tu veľa týchto tenkých náramkov, ktoré stojí približne od 30 do 50 centov, ale to nie je nejak vlastne zaujímavé, pretože to není ani dotykový displej a nemá toľko funkcií. No podarilo sa mi nájsť tieto hodinky, alebo konkrétne asi výber niekoľko desiatok hodiniek. No a keďže sa mi nepáči, že tu sú také hrubé a majú aj ten vlastne čutlik tu a proste není to nič extra, tak som sa rozhodol, že asi bude najlepšie, ak by som objednal tieto, hlavne kvôli tomu, že ako vidím na obrázku, tak oni by mali mať ten displej veľký a celý okrúhly a nie vlastne iba obmedzený na takýto jeden štvorček, pretože to fakt nemám rád na takýchto hodinkách. Ako môžete vidieť, tak tieto hodinky teda originálne stoja 4,73 €, avšak keďže som zase dostal takú tú vlastne new user zľavu, tak ako môžete vidieť, dokopy zaplatím iba 10 centov, no a tak si myslím, že je správny čas ich objednať. Balík mi konečne dorazil po skoro 2 mesiacoch a jeho dodanie, povedzme, že bolo čudné, no prekvapilo ma, že je takto malý a reálne je tak ľahký, ako keby tam absolútne nič nebolo, a tak sa na to poďme pozrieť. Keď to otvorím, tak je tu iba ďalšia krabica, na ktorej, ktorá je dosť rozbitá. Vidno, že precestovala polku sveta. No aspoň vieme, že by mali byť takéto okrúhle, ako sú na obrázku, a tak snáď také naozaj budú a snáď nie sú v takom stave, ako je táto krabička. Ja keď to otvorím, tak OK, sú, asi je to tá sivá, aj keď vyzerá tak trošku jak modrá, a v krabici už absolútne nič nie je a je tu len návod a ja neviem, ale ja tu nejako nevidím nabíjačku. No keď sa pozrieme na hodinky, tak máme tu remienok, ktorý je taký strašne fejkový plast. Úplne mám taký feeling z toho, ako keď máš na Apple Watch vlastne ten remienok, akorát sa mi také kvalitné, to je také tvrdé a strašne to smrdí, ale však dobre. A naše samotné hodinky sú poriadne špinavé a sú dosť obrovské. Dáme prečo tento tu na papierik, aby sme videli krásny tento displej. Snáď teda nie je absolútne nikde poškrabaný. Takto sa teda budú pravdepodobne nabíjať. Tipujem, že tieto tu na hodinky sú totálne vybité, pretože na nič nereagujú. Sú ultra ľahučké a ten senzor, ktorý majú tu vzadu, ja neverím, že bude niečo merať, ale to si otestujeme neskôr. Dám ich teda nabiť. Najprv som si myslel, že už absolútne nebudú fungovať, pretože keď som ich dal nabíjať do počítača, tak absolútne nereagovali, a až keď som ich dal takto, tak sa nabíjali skoro 3 hodiny a stále neboli nabité úplne. No a tieto hodiny tak vyzerajú nejako takto, no poďme sa pozrieť, čo všetko tam majú. Ak sa pozrieme už na tú úvodnú stránku, tak môžeme vidieť, že žiadnu extrémnu grafiku tam fakt nemôžeme čakať a že ten displej není ako na obrázku úplne takto okolo celého, ale že je proste tak vyrezaný do takého hnusného štvorca. Je to celé také strašne pixelové a jediné, čo funguje, tento tu na hnusný špinavý button, ktorý takto už prišiel. No to je iba prvý dojem, môže to byť ešte možno že lepšie, ale tak predsa len stali 10 centov. No a keď sa prejdeme ďalej, tak môžeme vidieť, že nám to teda počíta, koľko sme spalili kalórií, asi akú vzdialenosť sme prešli, znamená to druhé, čo je celkom pekné, hej, tie vlastne topánky sú celkom pekne nakreslené, je to farebný displej, aspoň to není čierno-bielý. Ak pôjdeme ďalej, tak môžeme vidieť, že vlastne nám to zmerá, koľko máme vlastne, ak sa nemýlim, kyslíka v krvi, a to druhé je asi teplota, že by nám to zmeralo teplotu. Ak prejdeme ďalej, tak sú tu vlastne nejaké športy. No a teraz počúvajte, čo sa stane, keď toto stlačím. Úplne to tak hnusne zavibruje. My tam iba 3 športy, tu nie je ani žiadne behanie, ani bicyklovanie. Vyzerá to tak, že nie. Tak to je trošku škoda. Ďalej tak máme hudbu, môžeme si pustiť nejakú hudbu, akože skade to bude hrať. A predposledná vec pravdepodobne je tu počasie, ktoré z nejakého dôvodu není teda v stupňoch Celzia, ale vo Fahrenheitoch. Vygooglil som si to a 39 Fahrenheitov znamená 38 stupňa, čo vonku približne môže byť. Následne tu má asi, že nájsť môj telefón a OK, urobiť pravdepodobne fotku a ešte máme nastavenia. Čo máme v nastaveniach? Vieme si nejak zmeniť pozadie. Máme tu QR kód, reset, OK, nejaké sériové číslo a to je všetko, takže
jediný vlastne background alebo pozadie, ktoré môžeme mať, je toto tu na hnusné. Myslím si, že je správny čas na to otestovať tieto hodinky, ako vôbec teda fungujú, aj keď je na 99% jasné, že tento tu na maličký akože čip absolútne nebude nič merať, pretože ani nebliká, tak si myslím, že by sme to mali aspoň skúsiť a dať tomu aspoň nejakú tú šancu. No a preto tu mám na porovnanie k týmto hodinkám za 10 centov Xiaomi hodinky za 100 eur, no a taktiež aj Apple Watchky, takže si myslím, že tento tu na test, či tieto hodinky naozaj fungujú, bude veľmi zaujímavý. Aby bol tento test zaujímavý, tak otestujeme najprv teda tieto hodinky na normálnej prechádzke oproti týmto, teda že koľko približne, či aspoň sa trafia do toho, koľko krokov, akú dĺžku som prešiel, no a potom keďže tieto hodinky majú spánkový režim a aj tieto za 10 centov ho nejakým zázrakom majú, tak si nechám týmito všetkými troma hodinkami zmerať môj spánok a potom sa pozrieme na výsledok. A few moments later. Bol som na polhodinovej prechádzke s mojím psom, zobral som si všetky 3 hodinky, no a výsledky sú fakt zaujímavé. Začneme napríklad Apple Watchkami, ktoré mi namerali, že som prešiel vzdialenosť 1,5 km a urobil 2500 krokov. Ďalej tak mám hodinky za 100 eur od Xiaomi, tie mi ukázali, že som prešiel 1,6 km a urobil som 2250 krokov, no a tie posledné, teda tie za 10 centov, tie boli veľmi čudné, nakoľko mi priamo na displeji neukázali, koľko som aktuálne prešiel krokov, ale ukázali mi iba čas, ktorý už tu mám zapnuté, avšak keď som si to pripojil do aplikácie, tak som zistil, že údajne som teda prešiel 0,8 mile, čo je 1,3 km a poviem vám, že úprimne má to celkom dobrý odhad na to, že to absolútne nemerá nič, pretože 200 alebo skoro 300 metrov je už fakt veľká odchýlka. Výsledky tohto nočného merania sú zaujímavé. Zatiaľ čo hodinky, ktoré používam každý deň, mi namerali, že som spal skoro 9 hodín, ukázali mi tam všetky pasáže, ako dobrý bol môj spánok a tak ďalej, presne všetko ako má byť. No na týchto za 10 centov, keď som sa ráno zobudil a otvoril aplikáciu, zistil som, že som údajne bol 10 hodín hore. Čo mi trošku nesedí, pretože aj ja viem, že som spal. Takže s najväčšou pravdepodobnosťou tieto tu na hodinky nemajú žiadny režim monitorovania spánku, ale tak čo sme mohli čakať. Čo ma ale celkom prekvapilo je, že aj keď toto tu je pravdepodobne iba nejaká atrapa a absolútne to nefunguje, tak to niekedy čas od času aj začne blikať ako senzor. Popravde čakal som, že budú mať aspoň lepšiu grafiku ako je toto.